Chovávaš? Áno. Toto maličké? Áno, Uška sa volá. Uška? Uška. Jak je stará, poprosím sa? Tá má 3,5 roka. 3,5 roka. Koľko ste už odchovali, keď sa môžem spýtať? Dám ešte jeden taký detailný záber, nezlakne sa dúfam, hej? Nie, hej? Ona má drápek! Toto je z druhého vrhu. Druhý vrch? Druhý vrch. A mamina jak sa volala? Mamina sa volala Muška. Muška tiež? Hej, toto je Uška, to je Uška Muška. A koľko vrhla? Koľko bolo mláďatok? Ale 45 000 asi. 45 000? Udrela trošku. Áno, prepáčte, ale nedalo sa inak reagovať, než smiať sa, vážení poslucháči. Áno. Takže takto, takže 45 000 mladúčkých bolo, hej? A prevažná väčšina boli čierne? Ale áno. A mali krídla všetky, hej? Boli 3 biele, ale tieto nevydržali. Áno, tak hovorí sa aj v prírode, že biele sú také slabšie jedince. A čo sa týka krídel, všetky mali krídla? Ale áno, všetky mali, dokonca niektoré mali aj zdvojené. Zdvojené, hej, hej. Tie sú také tie rýchlejšie GTIčka. Je prítulná. Ale áno. Koľko to má koní? Tieto majú práve dva kone, hej. Potom tie väčšie, lebo čím staršie, tak tým viacej, hej, tak väčšie majú 3 a tie najstaršie majú potom 4,5. A stále je zaradená stále do sexy tuning týmu, hej? Samozrejme. A jak robívate šprinty? Že privežete o nohu? Nezaplatila členské, poprosím záber na ňu, jak urobíme šprinty. Áno, moment, stopky. Tak toto je zatiaľ, není to na rekord, bohužiaľ. Moment, ale vidíme ju, vidíme. No sa vráti. Vráti? Sama. Dobre, aha, dojde aj so sestrami, že? Stačí sa zapotiť, není problém. 40 000. Dobre, tak ďakujeme teda za rozhovor. Boli ste veľmi láskaví. Ďakujem aj ja, pozdravujem doma. Ahoj mami.